Želám krásny deň všetkým milovníčkam Mary Kay a zároveň aj všetkým maminkám, ktoré majú doma tínedžerov, to je úplne jedno, či dievčatá alebo chlapcov a potrebujú trošku preniknúť do veľmi citlivej témy a to je aknózna pleť. Aknózna pleť sa v prevažnej miere týka tínedžerov, ale občas sa vyskytne aj v dospelom veku. Býva to vtedy, ak sa naše telo dostane do hormonálnej nerovnováhy, alebo je to ako dôsledok nesprávnej starostlivosti o pleť a ešte akné môžete mať na tvári vtedy, ak máte nejakú potravinovú intoleranciu, čiže lepok, laktóza, histamín a podobne. Poďme si teda povedať, čo s tým, ako sa o takúto pleť starať a ako zamedziť tomu, aby sa akné zhoršovalo. Či už je to mladá pleť, alebo je to aknózna pleť, platia u nej dve základné pravidlá, a to je čistenie a krémovanie. Jednoducho, toto sú základné pravidlá na to, aby ste mali krásnu a zdravú pleť a týkajú sa všetkých vekových kategórií. Čo sa týka mladej pleti, tak musíme rozlíšiť, či už je tá pleť aknózna alebo je len mladá a nachádzajú sa na nej 2-3 vyrážky. V prípade, že to je 9-10 ročné dievčatko alebo chlapec a vidíme, že sa tam už tvoria čierne bodky na nose alebo sem tam nejaká vyrážka, úplne postačí, ak ju budete čistiť každé ráno a každý večer Botanical gelovým čistením. Toto čistenie je úplne jemnolinké, obsahuje v sebe aloe vera a dračie ovocie a vlastne vy krásne dáte dole z tej pleti nečistoty, odumreté kožné bunky, taký ten jemnolinký tuk a mas, ktorý už vytvára tá mladá pleť. Toto tu zamedzi tomu, aby vám na tvári neprepuklo akné. V prípade, že sa už na tvári nachádza viacej, ja neviem, povedzme si 10-15 vyrážok, čiže vidíte, že už tá pokožka je zanesená, už proste produkuje tuk a mas výraznejšie. Už je tam viacej pupáčikov, už sú tam miesta, ktoré sú začervenané, ktoré sú výrazne, nazvem to bolavé, tak v tom prípade už treba siahnuť po Clear Proof čistení, ktoré obsahuje kyselinu salicylovú a tá zabraňuje hromadeniu odumretých kožných buniek v póroch. Je to fantastický produkt, ktorý sa používa rovnako ráno aj večer. Je veľmi dôležitá táto dôslednosť a pravidelnosť, pretože vtedy tá pokožka vlastne je pravidelne ošetrovaná a pravidelne zbavovaná nánosov, ktoré produkuje táto pubertálna pleť. Takže pleť sme si vyčistili, buď Botanical čistením alebo Clear Proof čistením a následne môžeme dopriať pokojne aj každý tretí večer Clear Proof hĺbkovo čistiacu masku, ktorá obsahuje látky, ktoré zabraňujú tvorbe vyrážok, obsahuje aj aktívne čierne uhlie, ktoré krásne vycucne z tých porov všetok neporiadok, ktorý tam nepatrí. Zároveň redukuje mazotok a predchádza tomu, aby na pokožke vznikali zapálené kožné ložiska. Takže 2 až 3 krát do týždňa. Pamätajte na to, že každý tretí večer a pokojne to môžete robiť s vašim tínedžerom aj vy. Tretím produktom, ktorý odporúčam, či už pri mladej alebo aknóznej pleti, je tento fantastický regeneračný výživný krém s intenzívnym hydratačným účinkom, ktorý obsahuje fosfolipidy. Fosfolipidy majú takú základnú zložku a sú to esenciálne mastné kyseliny, ktoré majú schopnosť pleti zadržiavať vlhkosť. A to je veľmi, veľmi dôležité, či už pri mladej alebo aknóznej pleti, pretože ak v tejto mladej pleti tá pokožka stratí vlhkosť, tak o to viacej sa produkuje mazotok, o to viacej sú tie pory ako zbláznené a tým pádom sa oveľa ľahšie zanášajú a vznikajú pupáčiky. Takže krémovanie, hydratovanie je veľmi, veľmi dôležité. Čiže dvojička. Pleť si vyčistím každé ráno a každý večer čistiacim gélom a nakrémujem sa. Alebo môžem použiť Botanical čistenie každé ráno, každý večer a nakrémujem sa. Medzi týmito dvomi krokmi použijem každý tretí večer Clear Proof masku s aktívnym uhlím. Je veľmi dôležité u všetkých produktov, ktoré som pomenovala, vyhnúť sa očnému okoliu a ešte je extrémne dôležité dohliadnúť na to, aby tínedžeri používali tieto prípravky pravidelne, ale hlavne, aby si či už čistiaci gel alebo Clear Proof masku dôkladne opláchli z pleti. Na záver si povedzme zo pár dôležitých faktov. Je dobré, aby mal tínedžer svoj vlastný uterák, úplne ideálne, ako bude mať vyhradený len na tvár. A veľmi dôležité je, aby si uterákom pleť nešúchal, čiže len jemnučko prikladal, pretože inak si rozširuje akné po tvári.
Ďalej je veľmi dôležité, aby nepoužíval žiadne čistiace gély alebo peelingy, ktoré obsahujú exfoliačné častice, čiže také zrniečka, pretože týmto si rozširuje akné po tvári. Ďalej, nepoužívame žiadne čistiace kefy, žiadne masážne žinienky, húbky, pretože všetko toto narúša prirodzený hydrolipidický film a ešte viacej zhoršuje situáciu. Nepoužívame žiadne alkoholové prípravky, žiadne alpy alebo rôzne dezinfekčné prípravky, ktoré kúpite napríklad na ruky. Ďalším 5. a veľmi dôležitým bodom, všetko to, čo sme si tu rozprávali, je dôležité používať pravidelne každé ráno a každý večer, uhlíkovú masku každý 3. večer, iba tak sa dostavia výsledky. No a posledné pravidlo, takisto veľmi dôležité, vyrážky si nevytláčame, pretože nazvem to vodičkou. Tá vodička, ktorá vyjde z tej vyrážky, obsahuje baktérie a tie si potom naše decká roznášajú po tvári. Držím vám palce, všetky prípravky vám skladom, kedykoľvek píšte a volajte, pokojne vám otlačím aj vzorku a môžete používať zo pár dní, aby ste zistili, či to vašim dievčatám alebo chlapcom sedí. Na záver ešte jedna finta. Tínedžeri majú svoje vlastné zmýšľanie, svoju vlastnú hlavu a väčšinou nepočúvajú to, čo im radia dospeláci. Motivujte ich škaredou fotkou z internetu. Nájdete si fotku, kde je úplne prepuknuté, hrozitánske, škaredé, červené, zápalené akné a to im ukážte. Pretože toto bude pre nich motivácia, aby sa o tú pleť starali, lebo určite uznáte, že nikto z nás nechce tak vyzerať a určite nie ani vaše deti. Takže taká moja rada na záver, ktorá určite funguje. A funguje aj to, ak sa o tú pleť bude starať aj kamarátka, alebo sestra, alebo brat. A samozrejme, ak sa o tú pleť staráte aj vy samé. Pretože naše deti nás zrkadlia a to, čo robíme my, robia aj oni. Všetko dobré vám želám a kedykoľvek som vám k dispozícii, píšte, volajte.